Má pred 40-tkou a bol iba na dvoch koncertoch v živote. A na tom druhom sme ho stretli. A veru, sexy herec Janko Koleník tam neprišiel sám. Sprevádzal ženu svojho života. Urobím zo seba človeka. V koncerte Kolárovcov a Kandráčovcov sprevádzal Janko tieto dve dámy. Jedna z nich je žena jeho života, mamička. Pri také príležitosti, že Eleny, mojej mami, takže ja som jej ako prichystal takýto darček. A keby nie tohto jej sviatku, tak ja sa asi na tento koncert ani nedostanem, lebo ja som ten typ, ktorý to nevyhľadáva. Napriek tomu si koncert týchto skvelých hudobníkov nesmierne užil. Ja som veľmi spokojný, kultúrne vyžitý a veľmi sa mi to páči. A miestami sa mi zdalo, že ho zdvíha zo stoličky. No, až tak nie, ja sa krotím, lebo ja som trošku tak akože troška sa si dávam na seba pozor, ale no, keby bol už pokročilejší čas a trvalo by to dlhšie, tak možno, že už nás zdvihne. A kto, alebo čo by muselo hrať, aby sa hlavný hrdina kriminálky za sklom nechal úplne opantať a poblázniť hudbou? Ešte ja som nad tým rozmýšľal celý čas. Ja počúvam všetko. Ja počúvam naozaj pop, počúvam aj rock, aj počúvam aj Joe Cocker, aj Maroon 5 napríklad. Ale napríklad mne sa brutálne páči aj toto. Ja si nemôžem pomôcť, ale keď vidím, že tí ľudia sú multi-instrumentalisti a fakt tam vidíš, že sú to muzikanti, že sú to ľudia, ktorí žijú odmala, vedia spievať fantasticky, vedia hrať a hlavne to má temperament, tak ja sa nedivím tým davom, čo za nimi idú. Ja hovorím, že ja sa to cítim, že ja som z toho troška zaskočený, že lebo ja na koncerty nechodím. Ja som bol raz v živote možno na koncerte Michaela Bubleho a to je asi druhý koncert v mojom živote, takže ja nie som taký ten koncerty a divoké party, takže ja som veľmi spokojný. Erika Barkolová